Dobrý deň, milí poslucháči, vítajte opäť pri podcastoch s Romanom. Našim dnešným hosťom je Šimon Šicko, zakladateľ Fixel Federation. A budeme sa dnes s ním rozprávať o iniciatíve, ktorú pomohol rozbehnúť a je to, kto pomôže Slovensku. Šimon, vítaj. Ahoj, Roman. A moja prvá otázka je, ako rýchlo vznikne takáto myšlienka a dokáže sa exekúovať, keď sa niečo takéto stane, takáto krízová situácia? Myslím si, že dobre si povedal, že... keď je krízová situácia, myslím si, že aj hlavy, aj, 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 aj hormóny idú trošku rýchlejšie, čiže vzniklo to extrémne rýchlo. Myslím si, že vo štvrtok sme sa bavili s viacerými ľuďmi a riešili sme, že aký je dopyt a čo, čo vlastne nemocnice alebo takéto zdravotnícke zariadenia by potrebovali. No to sme sa bavili do štvrtka večera a v piatok večeru sme mali naprogramovanú na prvú, prvú fázu plus minus za 9 hodín tej našej platformy, čiže veľmi rýchlo. Vy ste tam tie svoje poznatky z práce zúžitkovali, budeme sa venovať aj tomu. Na začiatku tam možno bolo pár tisíc, v západe sa to vyšpahlo teraz už na stovky tisíc eur, ktoré sa tam vyzbierali. A kto bol takým prelomovým donorom? Alebo kedy sa to tak rozbehlo? V podstate mňa oslovila VOBčka na začiatku a oni chceli kúpiť, oni kúpili, oni kúpili ventilátory plúcne, a chceli kúpiť ešte čističe vzduchu uh, pre Univerzitu nemocnicu v Bratislave, ale chceli dať už iba 40 tisíc a bolo to myslím, že 6 čističov za 96 tisíc, takže mňa oslovili a ja som dal okolo 25 tisíc a um, v podstate potom sme sa rozhodli teda, že... E, že urobíme tú zbierku, ale nie len na to, ale aj na ďalšie veci, ktoré tie nemocnice potrebujú, však o tom sa môžeme asi porozprávať neskôr. A ten najväčší donor momentálne je ČSOB, ktorá prispela 50 tisíc. Je tam viacej takýchto väčších a je tam aj kopec ako keby aj fyzických osôb. Doteraz máme cez 8 tisíc 8 donorov a vyzbierali sme niečo cez 700 tisíc. A rovno si mi odpovedal na niekoľko otázok, že či si do toho teda dal aj ty svoje vlastné peniaze? Hej, uh, hej, hej, dal. A nielen do tohto, ale ešte aj predtým. V podstate ja som mimo týho z toho systému ešte kupoval nejaké rukavice a, a také veci. Neviem, zatiaľ zo svojho alebo, alebo z toho Pixel Federation balíka sme dali okolo do 30 tisíc eur zatiaľ. Keď sa pozrieš na to, že kam smerujú tie prostriedky, kde vidíš tie najväčšie medzery, ktoré teraz Slovensko alebo možno zdravotníctvo konkrétne má, kam si, kam si sa vy začali orientovať? Ja tým, že sa venujem dátam, tak ja som si zistoval nejaké tie týždne pred tým, že čo sa vlastne deje a, a čo je problém a ako sa to vyvíja a v podstate preto sme to možno, že aj tak rýchlo uh, kikofli, lebo v podstate tí ľudia, lebo pred dvoma týždňami ešte to nebolo také evidentné, že, že teraz sa budú diať uh, takéto opatrenia, ale, ale, my sme tie dáta čítali veľmi podobne, aj tí ľudia, ktorí to spolozákladali a v podstate ja som si urobil taký research a Všetky nemocnice v celej Európe, na celom svete majú nedostatok PPE, Personal Protective Equipment, to znamená celotelové obleky, respirátory, okuliare a, a, tieto, a tieto veci. Takže, takže to sme vedeli, že to v podstate bude problém asi aj tu na, keď je to problém viac menej, viac menej všade. A ako vnímaš ten fakt, že vôbec k takémuto deficitu prišlo? Že, prišlo, že zrazu Slovensko zistilo, že oh, nemáme 90% vecí, ktoré potrebujeme. Myslím si, že e, nie je to len Slovensko, je to celá Európa, ktorá podľa mňa je tak 10% toho, čo potre budeme potrebovať. Sú to Spojené štáty, ktoré majú ale tú sílu, že oni keď naštartujú tú výrobu, tak podľa mňa to vedia rýchlo dobehnúť. Toto podľa mňa celé prámení z toho, že H1N1, MERS, SARS, my sme s tým nemali nejaké skúsenosti ako Európa zásadné. Tie, tie ochorenia v podstate sa nám nejako významne vyhli, bolo tu zopár. A, a tým pádom, keď nemáte skúsenosti alebo nemáš skúsenosti, tak strašne veľa, na strašne veľa vecí sa pozeráš ináč. A, a ako keby veľa vecí môžeš podceniť. Ja verím to, že že po tejto skúsenosti a po tomto, čo sa deje v Európe a v Spojených štátoch, že budeme na to oveľa lepšie pripravení, že sa urobia strategické zásoby, a, ale hovorím, je to prirodzené, že tie štáty na to ako keby nemysleli a nemajú dostatočné mm -hmm. kapacity, lebo sme nikdy uh, naposledy španielská chrípka uh, 100 19... rokov dosadu. jasné. Čiže, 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 čiže toto podľa mňa je také prírodzené nejako, ako že by som nevinil úplne tie štáty, lebo lebo v podstate naozaj kto mal skúsenosti, je tá Ázia a tam vidno, že to, že to perfektne ako keby zvládajú. Musím povedať, že mňa mrzí tu na, že túto sa vôbec naťahujeme v Európe a v štátoch, že či nosiť rúška alebo nenosiť rúška na verejnosti. Kurník šopa, tak keď mám nejaký, nejaké racionálne uvažovanie, tak sa predsa pozriem na krajiny, kde to zvládajú a majú s tým skúsenosti a je jasné, že tam tie rúška nosia všetci. Áno, VHO, teda, uh, uh, argumentuje tým, že tie rúška potom budú chýbať zdravotníkom a tak ďalej, a tak ďalej ale, podľa mňa toto není point. Point je ten, že keď máte to rúško na verejnosti a ste chorí a neviete o tom, tak ďaleko menej ako keby rozširujete ten, ten, vírus, čiže, čiže, v podstate zalamujete tú krivku. Čiže, a toto sú elementárne veci, o ktorých sa tu teraz hádame. Jedni tvrdia tamto, druhí tvrdia tamto. A tá Čína a respektíve tá Ázia už má tie svoje best practices a idú si svoje a vidno, že sa im darí. Jasné, aby som len podotkol, ty si doma, ja som síce v office, ale som tu úplne sám, rúško mám aj som s ním prišiel. Uh, je tu položené vedľa mňa a všetko dezinfikujem mimochodom ešte, čo je asi tiež tá teda dobrá vec, aj čo sa týka rúk. Uh, Pixel Federation sa venuje v podstate tvorbe hier, kódovaniu, IT, elektronika a podobne a zrazu si prešiel do nákupu Uh, zdravotníckých uh, potrieb alebo zdravotníckého materiálu. Ako, ako to vôbec vláda? Že je to iba o tom manažmente? Že si dobrý manažer, tak to vieš dať? Mm, myslím si, že uh, je to fér otázka, ale uh, tá odpoveď je veľmi jednoduchá. V tom celom týme, ktorý sme spolu zakladali tú platformu, sú ľudia, ktorí s týmto majú uh, skúsenosti. Napríklad Lucia Pašková z Kuraproxu alebo z Kuradenu a je, je kolega, čiže je tam viacej ľudí, ktorí ako keby s nákupom takýchto vecí a distribúciou majú, majú, majú nejaké skúsenosti. No a my sme si vlastne aj rozdelili tie zodpovednosti. Ja zodpovedám za tú technickú časť, to znamená presne, ako si to ty povedal, to čo je tá naša skúsenosť, takže my vytvárame ten portál a riešime, updateujeme, robíme tam nejaké backend veci, frontend a tak ďalej a tak ďalej. Potom je tým, ktorý sa zaoberá ako keby zbieraním, zbieraním dopytu. To znamená, že cez ten online portál nám prichádzajú nejaké potreby nemocníc a zdravotníckých zariadení, tie sa nejako triedia. No a potom máme nákupnú časť, to znamená, to zase má na starosti iný človek, ktorý komunikuje s renovovanými v podstate dovozcami týchto vecí a poskytovateľmi a snažíme sa to nejako menšinuť. Čiže je tam veľa segmentov, ktoré sú ako keby riadené, nazveme to, veľmi, veľmi autonómne a potom v podstate my si len cez nejaké kóly, ktoré sú pravidelne buď jeden alebo dvakrát za deň, len zosynchronizujeme tie potreby. Musím povedať, že čo je dôležité, že sme vytvorili veľmi dobrú informačnú, ako keby štruktúru celého hnutia, čiže máme veľkú skupinu násleku, kde máme veľmi jasne rozstredené ako keby jednotlivé kategórie. Tie prístupy sú tam rôzne. Čiže long story short je už v tom 60 ľudí, ktorí sú rozdelení do takýchto, nazveme to, divízií. Jasné, hovorí, že riešite aj nákup. V dnešnej dobe je to relatívne nedostatkový tovar. Všetko, čo vlastne sa teraz zháňa. A aké je to nakupovať v takejto, v takejto dravej dobe? Áno, je to, je to, super zážitok, pretože myslím si, že teraz každému trklo na Slovensku hlavne takí tí špekulantikovia, že objednajú, objednajú nejaké tieto zdravotné pomocky a strašne na tom zbohatnú. Väčšina týchto ľudí nemá šajnu a v podstate do čoho idú napríklad FFP3, čo sú tie najvyššie respirátory, to není len sranda v podstate od hocika ďal doniesť. Tam sú strašne ťažké vybavenie povolení, lietadiel, hlavne z Číny, z Turecka. India teraz zabanovala akýkoľvek vývoz tých vecí. Čiže je to veľmi komplikované. Väčšinou tie ponuky sú také, že mám pre vás super ponuku a musíte zobrať 100 tisíc kusov a je to na otázku máte to tu na Slovensku, a máte k tomu certifikáty a väčšinou uh, tuto končí, uh, končí debata uh, s dotyčným. Ale máme aj v podstate uh, dodávateľov, ktorí, ktorí to robia dlhodobo, 22 rokov, napríklad Dexis a uh, s tými veľmi na rovinu sa bavíme o niektorých veciach a cez, ne sa, cez nich sa akože snažíme zháňať menšie množstvo zatiaľ. Teraz by sme mali dostať väčšiu objednávku, ktorá priletí e, z Číny na budúci týždeň. Takže uvidíme. Zatiaľ, zatiaľ sme rozdistribuovali nejaké tisíce respirátorov, veľké množstvo rúšok, 100 tisíce rukavíc a, a nejaké stroje na čistenie vzduchu. Čiže není to úplne málo. E, na našej stránke si môžete pozrieť, v podstate je tam strašne dlhý zoznam. Už myslím, že je to vyše 600 miest, kde sme do, doručili niečo, čo potrebovali, alebo niečo z toho, čo potrebovali tie nemocnice. Čiže snažíme sa to robiť úplne transparentne, ale není to úplne jednoduché sa v tom ako keby orientovať. Aj vlády vyčítali, že niektoré tie rúška boli veľmi, veľmi predražené, niektoré možno menej, takisto aj mesto Bratislava nakúpilo niečo drahšie možno, ako by tá trhová cena hovorila. Je to bežné v tejto dobe, že teraz všetko ide hore? Má sa teda povedať si, že zdravie na prvom mieste neriešim peniaze? Áno, um, napríklad z Bratislavo sme konzultovali aj my a všetkým tým ľuďom, ktorí to ako keby kritizujú, chcem odkázať, že samozrejme máte na to právo, môžete to kritizovať, niektoré veci sú naozaj možno zlodejiny, ale pri niektorých veciach treba do tej rovnice dosadiť čas. To znamená, že a, a, to, a tú situáciu, to znamená, že ako rýchlo to tu viem mať, alebo ako rýchlo to tu mám, potom je tam nejaká cena a tak ďalej a tak ďalej. A výnimočná situácia, čiže je úplne prirodzené, že niektoré tie ceny sú ako keby vyššie a, a, a tým pádom to nabada ľudí, že, mh, že sa ako keby kradne alebo niekto sa na tom nabaluje. A, ťažko povedať, ťažko to hodnotiť. My sme dokonca vydali taký leták, že, kde sme zmapovali ako keby tie trhové ceny, mh, ktoré vlastne my vnímame a máme od uh, z niekoľko desiatok ponúk, ktoré nám chodia týždenne. Čiže áno, je to výnimočný stav, ale nemyslím si, že to tak rýchlo zmizne. Lebo podľa mňa ten nedostatok týchto vecí v celej Európe je extrémne, extrémne, extrémne vysoký. Čo máme my v pláne a čo, ktorým smerom ako keby explorujeme a snažíme sa, je to, že by sme chceli podporiť a nájsť nejakých lokálnych výrobcov. Viem, že napríklad firma Gevorkian bude vyrábať FFP3 respirátory. Videl som, že v ránové nad toplou sa šijú uh, viac menej rúška. Uh, riešime, riešime aj tento ako keby stream, takže uvidíme, či sa nám to na budúci týždeň podarí. A ak by sme toto dokázali, uh, dokázali nejakým spôsobom naštartovať, tak by tie ceny určite klesli, pretože... Napríklad firma Gevorkian bude ponúkať e, za 40 eur, ako keby respirátor, ktorý, ktorý má vymeniteľný filter, dá sa čistiť a vydrží vám dlhšie ako 3 mesiace, čiže vydrží vám 100 dní, čo je pri pomere voči jednorazovému nejakému FFP3 úplne, úplne niekde inde. Čiže ak by sa toto podarilo, tak by to bolo, tak by to bolo super a mohlo by to stláčiť e, tie ceny a tých jednorazových respirátorov dolu. Moja otázka je, ako reagujú firmy aj čo sa týka spolupráce na tomto projekte, na tejto iniciatíve a možno aj pri dohadovaní takýchto, takýchto zákazok. Poviem to tak, lebo predsa len tá firma má nejaký náklad, kým to vyrobí. A vychádzajú tí ľudia v ústrety, snažia sa možno viac pomôcť, ako, by, ako je bežne dostupné. Možno aj ty to vieš zo, svojho, zo svojej histórie vlastne ako CEO firmy. Čo? Myslím si, že všetkým tak trochu dochádza, že toto je výnimočná situácia. Pravdepodobne je to najväčšia výzva našich životov, uvidíme. Dúfam, že už nás nič horšie nečaká. A tým pádom, ako keby tie firmy sa snažia. Snažia sa niektoré veci robiť tak, aby nám pomohli, zároveň aby si tam nedávali žiadne margin, profit marginy a podobne. Len je to teraz ešte stále v zárodku, lebo my fungujeme dva týždne, ono ako keby veľké firmy, ako keby nabehnutie na nejaké zmeny výroby a výrobu takýchto vecí to nie je len akože, tak rýchlo. Viem, že deje sa niečo s ventilátor, ventilátormi, teda plusnými ventilátormi schýraní ktoré sú podľa mňa jedinečné vo svete a mm. musím povedať, že je o ne veľký záujem aj v Spojených štátoch. To, ja som ich prepel na Spojené štáty, dokonca sme písali Elnovi Maskovi a bavili sme sa s jeho tímom, lebo on chce tiež vyrábať tieto plúcne ventilátory. Je tam obrovanská firma, ktorá je eventuálne pripravená, ak sa dohodnú vyrábať tieto plúcne ventilátory, pretože my máme technológiu na Slovensku, ktorá je 2,5-krát úspešnejšia ako bežná technológia, to znamená, že už je to aj otestované na SARS, čiže máme tu veľa vecí, máme tu veľa dobrých, dobrých produktov a v podstate v tejto kríze pôjde aj o to, akým spôsobom sa dokážu naštartovať lokálne, lokálne dodávateľia a akým spôsobom oni dokážu zareagovať na, na tie potreby toho štátu a, a, a zdravotníctva ako takého. Poďme sa teraz pozrieť, na to možno niektorí neprávnici si povedia, že sa s tými peniazmi možno zaobchádza nejako nekalo. Čo ty na to? Myslím si, že, že tá, ako keby tá obava je podľa mňa prirodzená, hlavne... Myslím si, že v krajine, kde, kde sa takto extrémne kradne alebo kradlo a toto je otvorená otvorená kritika predchádzajúcich vlád. He? Takže je to úplne na mieste, že takéto podozrenia ako keby mm, prichádzajú. A čo, čo chcem povedať je, že my máme e, transparentný účet. To znamená, že na účte je vidno e, všetky peniaze, odkiaľ prichádzajú, kto ich dá, daroval. A zároveň je aj vidno, čo sa tými peniazmi platilo a koľko sa platilo. To znamená, že a ďalšia vec je, že banka každú jednu väčšiu platbu či ktorá prichádza, alebo odchádza, preveruje. Čiže to je jeden ako keby nástroj na kontrolu. A druhý nástroj na kontrolu je, že my v podstate na záver by sme chceli urobiť takú ako keby výročnú správu, kde by sme ako keby zhrnuli, zhrnuli všetky tieto ako keby peniaze, ktoré sa narejzovali versus peniaze, ktoré sa použili. A zároveň máme na stránke aj zoznam teda tých zariadení, kde sme čo ako keby e, e, zadovážili a, za, a ešte to ideme aj e, nejakým spôsobom upratovať, čiže bude tam viacej, viacej, viacej tabuliek prehľadnejší, čo bude to vidno. No a e, potom po tejto otázke prichádza otázka typu, že a keď neminiete tie peniaze, tak e, ak sa nám náhodou podarí tú pre, krízu zvládnuť tak, že my nebudeme schopní minúť tie peniaze. Uh, tak sme sa dohodli, že všetky peniaze uh, ako keby darujeme nemocniciam, to sa rozhodneme, či to pôjde niekde mm -hmm. onkológii alebo alebo komu. No a a tu tretiu vec, ktorú chcem povedať, tá, ako keby tá, ten náš prístup k tomu je, že všetci to robia pro bono. To znamená, že my z tých peňazí nikomu nedávame um, ako keby nejaké, uh, uh, nazvime to nejaké technické platby typu, že niekto nám niečo urobil. Tie peniaze dávame iba na ako keby zdravotnícke pomocky. Že poviem príklad. Napríklad VUB uh, banka nám dala uh, priestor, v, uh, myslím, že nejaký reklamný priestor v televízii a oni nám to dali ten klip, ktorý vznikol, vznikol ako keby v spolupráci s firmami, ktoré ten klip zaplatili mimo toho systému, čiže vlastne my sme z tých peňazí nedali ani euro a ani by sme nikdy nedali, pretože ten náš pocit je, že každé jedno euro musí byť použité na zdravotnícke pomocky. A tá štvrtá vec je, že naozaj sa snažíme kongregovať tie ponuky a dopyt, je evidentné, že niektoré veci kupujeme drahšie, ako by sa v štandardných časoch dalo kupovať, ale vždy sa snažíme ako keby robiť tu to rozhodnutie na základe tej rovnice, ktorú som spole, spomínal, je akože čas, čiže je to veľmi uh, pre nás dôležité, aby tam žiadne takéto podozrenia neznikli a aby sme ako keby ľuďom ukázali, že, uh, uh, že ten náš záujem je naozaj pomôcť a, a, a na, využiť tie prostriedky v maximálnej možnej miere uh, tam, kde ich čo najviac potrebujú. Rád by som sa pozrel trošku možno aj na globálnejšiu stránku ekonomiky, ty ako podnikateľ to možno vidíš. Pixel Federation v tomto smere možno ešte nie je na tom až tak zle, pretože váš produkt sa v podstate teraz veľmi, veľmi dobre uchytáva, alebo je, je to lepšie možno ako pre iné firmy. Čo si ty myslíš, že ako, ako tá ekonomika sa zmenila za posledný mesiac a kam to bude smerovať? Uh -huh. Tak uh, chcem povedať, že veľmi uh, vítam... Uh, v podstate uh, opatrenia vlády, uh, ktoré dneska komunikovali na tlačovej besede ráno. Musím ja je je nedela. Uh, áno, je nedela, je nedela. Uh, čiže myslím si, že, že sú veľmi potrebné. My, myslím si, že niektoré sa ešte upresnia, niektoré sa zjednodušia. Uh, ja by som napríklad odpustil uh, hypotéky, splátky uh, nejakých úverov a uh, na minimálne pol roka a tým bankám by som to nejakým spôsobom prefinancoval. Takto Tak to, to robia Češi. Myslím si, že toto je celkom jednoduchý a legitímny princíp, lebo tie opatria, ktoré naša vláda uh, nejakým spôsobom chce zaviesť, sú podľa mňa veľmi náročné na nejakú obsluhu, ale, ale som rád za ne. Je to veľmi dôležité. Uh, myslím si, že to, táto firma, teda pardon, táto kríza postihne všet, všetko a, a veľa vecí sa zmení aj v ekonomike, aj, aj v prístupe, aj v distribúcii, aj v logistike. A my sme zatiaľ firma, ktorá to necíti, ale e, verím tomu, alebo som presvedčený, že ak sa veci výrazne nepohnú do troch mesiacov, tak budeme tiež e, ako keby to veľmi výrazne cítiť. A, ale keď sa to nezlepší do troch mesiacov, myslím si, že toto bude problém ako keby celého sveta. Takže, e, takže som veľmi rád, že, bank, že, že vláda pomáha tým, ktorí to najviac potrebujú. My to zatiaľ nepotrebujeme mm -hmm. a budeme sa snažiť, aby sme sa čo najdlhšie udržali tak, aby sme tieto, túto pomoc nepotrebovali a aby tá pomoc mohla ísť niekomu, kto ju naozaj, naozaj potrebuje. Ale ak táto kríza bude trvať dlhšie, tak, tak si myslím, že majú všetci problém. Všetci máme problém. A musím povedať, že pre mňa je to taký taká zaujímavá vec, lebo táto kríza nezačala nejakými zlými ekonomickými výsledkami. Nebola... Ten, ten trigger tej krízy nebol ekonomický, bol pandemický, ano. ale dopad tej krízy nebude pandemický, ale bude aj zásadne ekonomický. Čiže, čiže, som veľmi zvedavý, že jak dlho to bude trvať a jak sa s tým ako keby podpasujeme a čo všetko sa zmení, lebo je evidentné, že sa bude musieť zmeniť veľmi veľa vecí. Jasné, v Izraeli napríklad alebo v Spojených štátoch už uh, relatívne silno cítiť uh, rastúcu nezamestnanosť, že tam v podstate aj u nás už niektoré, niektorí ľudia možno, ktorí nemali to miesto až tak stabilné, tak prišli o prácu, možno živnostníci uh, oveľa výraznejšie. Uh, hrozí reálne nejaká v, v, v tvojej prognozi, že štvrtina Slovenska bude bez práce, povedzme o tie tri mesiace? Uh, no, uh, podľa mňa je tam viacej scenárov, uh, taký ten... Veľmi nepríjemný scenár, ktorý podľa mňa sa kľudne môže stať, je ten, že my ako keby všetky tie výzvy zvládneme. To znamená, že napríklad si myslím, že veľmi dobre sme zareagovali na, na niektoré veci a veľmi rýchlo sme zavreli krajinu, nasadili niektoré opatrenia, ale my, my sme vyslovene ekonomika, ktorá je závislá na okolí. A budeme závislí na tom, ako to zvládne Nemecko, Rakúsko a, a krajiny EÚ. Čiže myslím si, že, že nestačí len byť dobrý tu na, na Slovensku, ale že tá Európa celá to akože musí nejakým spôsobom dať. A myslím si, že ten scenár je veľmi pravdepodobný, že my tu robíme veľmi veľa dôležitých opatrení, ktoré budú aj dobré, ale z hľadiska toho, že... Pre Európe sa nebude až tak dariť, tak, tak môžeme na to nakoniec ako krajina v časti doplatiť. Ja chcem, aby som nevyznieval aby mm -hmm. som nevyznieval nejako uh, pesimisticky, ja si myslím, že v Longrane, teda na tom Longrane uh, a toto nemyslím ako čierny humor, je možno, že toto najlepšie, čo sa nám mohlo stať. Uh, a to z toho dôvodu možno poznáte takého Noel Arari sa volá a on má takú teóriu, že my sme trošku ako keby uh, stratili taký, taký púd seba záchovy, že necítili sme toho leva, v on vyslovene to hovorí, že je lev v kríkoch a teraz vlastne zrazu máme toho leva v kríkoch mm -hmm. a začíname inak fungovať a podľa mňa veľa vecí uh, táto kríza môže triggernúť a môžu sa nastaviť, prenastaviť, vzniknúť ako keby správnym, správnym smerom. Čiže ja si myslím, že je veľmi veľa možných scenárov, ale ja sa budem snažiť a myslím si, že na nás, na všetkých je dôležité, aby sme pozitívne mysleli ako keby ten mindset bol taký, že to zvládneme a veľa vecí bude fungovať lepšie, ako doteraz, doteraz, doteraz fungoval. Slovenské hospodárstvo je relatívne, relatívne zo silnej stránky založené práve na automobilovom priemysle, ktorý je závislý od odbytu práve v tej Európe. Kde ty vidíš potenciál, možno práve po tej kríze aj skrze tie slova, ktoré si teraz povedal, že by sme mohli možno niečo prenastaviť, kde tam je potenciál rozvíjať slovenskú ekonomiku? Doktorí generátori? Ešte ja si myslím, že čo si my dlžíme je ako keby podpora dobrých nápadov, tu, na ktoré vznikajú na Slovensku. Že ja si myslím, že na Slovensku je veľmi veľa šikovných ľudí, máme tu šialenú, nazvime to chemicko-strojárenskú tradíciu. A naozaj niektoré veci, ktoré, ktoré tu máme a ktoré som si ja teraz aj študoval, sú ďaleko pred, pred nejakým svetovým štandardom. Čiže ja pevne verím, že vláda sa zamyslí nad tým, akým spôsobom by mohla podporiť lokálny, inovatívny priemysel, či už z oblasti strojárenstva, z oblasti chemických technológií, ale podľa mňa aj z oblasti IT. A, a Nakoniec táto debata tu na je dlhodobo v rámci rôznych spolkov, akým spôsobom diverzifikovať to slovenské hospodárstvo, lebo každému je jasné, to není raketová veda, že keď tu máme hospodárske čísla založené na, na výrobe automobilov, tak jedného dňa to budeme musieť zmeniť, alebo sa to zmení a musíme to viacej diverzifikovať. Čiže ja si myslím, že určite sa podarí naštartovať, naštartovať ozdravný proces. Bude závisieť na tom, samozrejme, do akej miery to bude úprimná snaha a do akej miery zase si niekto bude chcieť namazať vačky, ale verím tomu, že ak sa, ak sa nastavia ozdravné procesy, či už v či už v rámci ministerstiev, a ako keby inštitúcii, ktoré sú za to zodpovedné, tak sa to dá urobiť. A Slovensko má jednu výhodu, naozaj polohu, naozaj podľa mňa relatívne šikovných ľudí a ideálnu veľkosť, 5 miliónov obyvateľov je perfektná veľkosť. Ešte mám takú drobnú otázku k tomuto, že či sa ako spoločnosť tiež niekam posunieme. Teraz sa ukazuje, že Slováci sú veľmi vynaliezaví vedia si možno pomôcť, poradiť, tá súdržnosť nejakým spôsobom rastie. Ľudia začali fungovať na homofysoch. Ako sa podľa teba zmení celkovo fungovanie spoločnosti, či to tá kríza vôbec ovplyvní? A myslíš akože pracovné návyky, alebo aj ako mentálne? Môžeme si povedať najprv pracovné a potom možno aj, že či to teda ovplyvní nejakú spolupatričnosť, súdržnosť a podobne. Myslím si, že z tých pracovných návykov veľa vecí sa zmení. Veľmi veľa veci možno bude fungovať presne ako si spomenul. My v podstate sme už vyše dvoch týždňov na home office ako firma. A musím povedať, že samozrejme my sme firma, ktorá, ktorá si to môže dovoliť kvôli tomu, že tie veci, ktoré my robíme a tie procesy, akými my, my veci robíme, nám to dovolujú. To je jedna vec. Druhá vec je, myslím si, že sa niektoré veci po, po, ako keby pohnú aj technologicky. To znamená, že e, technologicky, čiže myslím si, že veľmi veľa firiem e, bude aj investovať do technológií, e, či už pri vytvorení, vytváraní produktu, e, možno nejaká robotizácia a, a podobne, e, čo nakoniec môže byť e, dobrá, dobrá správa. Uh, lebo ja v podstate verím v to, že ak sa dostaneme k nejakej singularite a to sa môžeme potom baviť o umelej inteligencii, tak táto debata nás čím, ako keby skôr či neskôr čaká, a, a hovoríme teraz o general income a ako keby tej nadprodukcii, ktorú bude generovať niečo, čo bude oveľa efektívnejšie ako, ako teraz na každom jednom mieste priemyslu. A, čiže podľa mňa niektoré veci sa veľmi, veľmi urýchlia. Čo si myslím, že čo sa udeje a čo bude zaujímavé sledovať, by som si typol, že zmenia sa nejaké hygienické návyky, či už aj vo firmách. Napríklad my ako firma pracujeme na tom, aby sme mali presný proces toho, že keď sa uvoľní tá karanténa a povieme si, že vraciame sa do firmy, tak aby sme mali proste nejaké blendov, ako prechodné obdobie, kde vlastne budeme mať nejaký proces, každý, kto príde do práce, odmera sa mu teplota, a nejaké ďalšie hygienické nastavenia a chceme, chceme ako keby na tom zapracovať, lebo neberieme to na, na ľahkú váhu. Čiže, čiže určite aj tieto veci uh, sa zmenia. Myšlienkovo, myslím si, že veľmi veľa ľudí ako keby to, že musia teraz takto spomaliť, uh, môže ich to nejakým spôsobom dostať trošku do stresu, ale má to podľa mňa aj kopec ako pozitívnych, pozitívnych efektov a Možno, že nakoniec uh, si veľa ľudí uvedomí, že častokrát menej je viac. To znamená, že uh, není všetko len o tom, aby som mal uh, milión vecí, ktoré sú mi na nič, ale možno, že si uh, rozstredia aj v hlave, čo naozaj potrebujem, čo mi prináša nejakú radosť, či sú to len veci, alebo či to nie je spojené s niečím iným. Napríklad ja som úplne nadšený, že môžem byť s mojou rodinou, ja mám tri deti. A Áno, je to také up and down, že niekedy ich sa ideme pozabíjať, ale myslím si, že takto kvalitný čas sme spolu ako keby nie, netrávili a musím povedať, že, že niektoré veci sú naozaj že fantastické. Čiže v tomto smere tiež verím, že ako keby príde nejaké, nejaké také zamyslenie sa nad hodnotami. A ďalšia vec je, že napríklad si uvedomujem, že ja by som teraz dal strašne veľa za to kebyže sa môžem normálne stretnúť s mojimi kamarátmi, porozprávať sa s nimi niekde, možno ísť na nejaký výlet, čo není akože možné. Čiže, čiže verím tomu, že veci, ktoré sme ani nepovažovali alebo nedávali im nejakú hodnotu, zrazu tú hodnotu budú mať, čo nakoniec není zle. Hovoríš, že máš tri deti. Je táto kríza možno aj takým nejakým umieračikom toho školského systému, ktorý funguje, respektíve takým akcelerátorom jeho posunu vpred? A že kde ty vlastne vidíš tieto možnosti, rozvíjajú sa tu rozhovory s učiteľmi po telefónoch, tá inovácie, tí, tí ľudia sú veľmi výmyselní, hej? Ja mám šťastie, že, alebo šťastie my, najdôležitejšia v podstate vec u nás v rodine, alebo jedno z najdôležitejších je kvalitné vzdelanie a my musím povedať, že Slovensko čaká na tomto poli obrovský kus práce prechod od memorovania, ktoré tu nás zavedla pomaly Mária Terezia k nejakému v podstate rozumnému systému a nejakému holistickému pohľadu na to, že čo by tá škola mala naučiť deti, že napríklad ja si myslím, že úlohou školy v prvom rade by, nemal, by mala byť, že aby detkam nepokazila radosť zo vzdelávania sa. Uh -huh. U nás ten prvák ide po, po dvoch týždňoch je už tak zdemotivovaný, že e, má takú nechuť. Čiže toto by mala byť prvá elementárna vec, že naučiť deti milovať vedomosti. A podľa, myslím si, že e, Svetového ekonomického fóra tri najdôležitejšie vlastnosti v zdelávaní najbližšiu dekádu budú kritické, zdelá e, kritické myslenie, mm -hmm. kreativita a problem solving. Teda riešenie problémov a <coughs> musím povedať, že <coughs> že tie školy, ktorých sú naše decká, toto ako keby riešia. Oni od prvého dňa absolútne okamžite prešli na online, online výuku, čiže nemajú s tým ako keby problémy. A čo chcem povedať je, že žiaľ strana, ktorú som ja volil a ktorú som ja podporoval a mala ako keby to vzdelanie veľmi vysoko, a konkrétne cez Juraja Hipša, sa do parlamentu nedostala. Ale musím povedať, že tejto vládnej koalícii strašne držím palce a strašne by som si želal, aby sa im podarilo zreformovať školstvo tak, aby, aby táto krajina mala budúcnosť. Lebo bez kvalitného školstva, uh, myslím si, že nemáme, nemáme bu dobrú budúcnosť. Čiže, čiže verím tomu, že toto je jedna z najdôležitejších úloh uh, tejto vlády, ako keby uh, po tom, čo sa zvládne táto kríza, dať školstvo do poriadku. My ako firma tam robíme tiež zo pár pokusov nakoniec dobre známy Butterfly Effect, kde sa mm -hmm. snažíme vzdelávať, nazvime to také praktické digitálne vzdelávanie a, a ľudí, ktorí už niečo vedia, učíme ich pracovať tímovo, učíme ich robiť produkty, ale bude treba urobiť na tomto poli oveľa, oveľa viacej. Keby sme sa trošku filozoficky nad tým zamysleli, tá iniciatíva je, má meno v takej kvázi trošku otázke. Hej, kto teda pomôže Slovensku? Alebo kto mu teda pomáha? teraz? Mm -hmm. a musím povedať, že na tú otázku je jednoduchá a zároveň aj ťažká ako keby, odpoveď. No, sme to my, iba my. A, a ja som naučený tak a, a fungovať a žiť, aby som sa v prvom rade spoliehal sám na seba. Ale to neznamená, a, že keď vlastne človek by nemal hľadať synergie a vytvárať nejaké think a, a združenia, ktoré ako keby chcú a majú motiváciu to, aby sme my a naše deti a potom deti našich detí žili, žili v lepšej, lepšej krajine. A to sa bude ako keby diať iba vtedy, keď kritická masa ľudí uverí ako keby tomuto postoju, že má zmysel sa nejakým spôsobom v tomto angažovať, v tomto pomáhať, má zmysel byť k sebe úprimný. A to znamená, že, že toto vnímam ako taký nejaký naštartovanie nejakého ozdravného procesu, ktorý by mal uzdraviť tú spoločnosť, ale asi aj každého z nás. Kto vám môže pomôcť? Kto všetko to, asi teda dúfajme, že všetci, ale teda, že ako vám môžu ľudia pomôcť? V prvom rade chcem poďakovať všetkým, kdokoľvek, čo poslal len 10 centov, strašne si to vážime. A ako som spomínal, budeme sa transparentne snažiť, aby potom to zúčtovanie prebehlo a aby sme vedeli, vedeli sa ľuďom pozrieť do očí. To je pre mňa tá, ako keby, tá osobná integrita, to znamená, že, že, že to je pre mňa ako keby najviac. Môžu nám pomôcť ľudia či už nejakými finančnými príspevkami. Ak by niekto vlastnil nejaké uh, zdravotné pomôcky, ktoré práve nepotrebuje a vedel by ich darovať nemocnici uh, alebo nemocniciam, kde to potrebujú, tak to je ďalšia, uh, ďalšia možnosť. Uh, tretia možnosť sú nejakí dobrovoľníci, ktorí nám pomôžu, ako keby či už možno s rozvozom alebo s inými vecami, ktoré vznikajú v rámci toho tímu, ktorý, ktorý ako keby riešime. Čiže je tam, je tam na každej úrovni, na každej úrovni je, uh, uh, je z toho veľa. Dokonca uh, musím povedať, že strašne si vážime aj feedback. To znamená, že, že keď má niekto nejaké pripomienky k tomu, ako by sa to možno dalo robiť lepšie. My sa netvárime, že to robíme najlepšie a že sme zjedli všetku múdro sveta. Učíme sa behu. Takže ak niekto má nejaké procesy, ak niekto má nejaký koment k, k niečomu, čo robíme a myslí si, že by vedel nám povedať, ako to robiť lepšie, tak, tak určite tento človek je tiež vitamín. A v neposlednej rade sú to potom firmy, ktoré, ktoré vedia vyrábať uh, tie PPE uh, ako keby časti, lebo myslím si, že najbližšiu dobu bude týchto enormný nedostatok nielen na Slovensku, ale v celej, na, na celej západnej pologuli. Čiže, čiže takto v skratke. Uh, moja ešte otázka: plánujete možno túto iniciatívu? Ty si spomínal, že čo sa stane s tými peniazmi, ale že by mala trvať aj po skončení tej krízy? Možno by rozbehla ďalšie nejaké medzery, ktoré na Slovensku máme? Roman, neviem ti na toto teraz odpovedať. Uh, musím povedať, že mňa ako keby filantropia. A zaujíma už dlhšie, s manželkou sa zaoberáme viacerými projektami, My sme vo viacerých projektoch. Pre mňa je to jediná logická vec, ktorá mi v podstate dáva zmysel pozrieť do hrobu, si nič nezoberiem, ale možno a, keď tu niečo zostane tak, po, tak takomto smere za mnou, tak by som bol rád. Čiže na tú odpoveď tá otázka je že myslím si, že o tomto prebehne zásadná debata v určitom mm -hmm. momente medzi e, zakladajúcimi a top členmi tejto platformy. A uvidíme, uvidíme že ako, ako ďalej s tým. Máme veľký rešpekt a veľkú zodpovednosť e, voči, voči tomu, aby to bolo naozaj vnímané a aby, aby sme aj tú robotu robili dobre. A ak tam my budeme vidieť nejaký potenciál, že vieme s tým pomáhať ďalej tak si myslím, že táto debata musí prebehnúť a musí prebehnúť ale až, asi až po tomto odznení tejto krízy. Čiže, čiže budeme túto debatu viesť, ale teraz zatiaľ sme nastavení tak, že ako som spomínal. Jasné. E, možno posledná otázočka. Zmenil sa ti v niečom výraznom za posledný mesiac tvoj pohľad na svet? Ešte určite. E, na, na druhej strane ja mám takú krízu stredného veku, že veľa vecí, nad veľa vecami, nad ktorými som nerozmýšľal zrazu rozmýšľam a je to podľa mňa prirodzená vec, keď si to človek naštuduje a pozrie, ako sa mu mení endokrinológia a všetko. Mm -hmm. Úprimne povedané, a musím povedať, že toľkokrát ako za poslednú dobu som nemal snad za celý život slzy v očiach, a naozaj. Je to niekedy veľmi pozitívne, ale zároveň aj veľmi, veľmi náročné, keď sa stretneš s nejakými veľmi drsnými príbehmi. Keď nie si schopný ako keby delivernúť nejaké veci, keď vidíš ako je to zlé, ako keby v tých nemocniciach. Čiže ako keby, čo čom sa mi zmenilo, zmení život, že začínam mať pocit, že tá zajačia diera alebo nora je oveľa hlbšia ako som si myslel. Mm -hmm a že tá cesta k náprave tohto celého bude, bude oveľa ťažšia, ako som, si, ako som si myslel. Na druhej strane, ja som za to vďačný, pretože ja ne som človek, ktorý ra, ako keby zatvára veci pred, pred faktami a pred realitou. Naopak som veľmi rád, keď mám úprimnú ako keby úprimné da, datasety a viem ich ako keby na, na základe toho, že viem, že sú to správne datasety, viem ich potom nejakým spôsobom diagnostikovať a interpretovať, ale niekedy je to náročné sa dostať na, na tú pravdu. A, takže, takže toto je také, čo prežívame podľa mňa všetci ľudia na tej platforme a, posledné týždne dojímajú ťa niekedy aj také tie prejavy ľudskej dobroty? Lebo mne príde, že to je úžasné, ako, ako viditeľne sa to teraz ukazuje. Práve tá spolupatričnosť, tie potlesky, to, že si uvedomíme, že tí ľudia makajú, aj keď možno niektorí robia z domu, niektorí nepracujú vôbec, žiaľ teda, ale... Áno, dojímam ma to, že ako ľudia chcú pomôcť, ale čo, čo ja vnímam ako najväčší, že najvä, najväčšiu vec je, že že tí doktory a tie sestričky tam s tým bojujú, bojujú, bojujú a budú len bojovať, a že to sú podľa mňa skutoční hrdinovia dnešnej doby a bez nich to nie sme schopní dať. To znamená, že aj tá iniciatíva ako keby vznikla aj kvôli tomu, aby sme práve týchto ľudí, ktorí to najviac potrebujú teraz ochránili, aby sme im dali podporu a ak, ak ich udržíme pri zdraví, a ak im pomôžeme, tak máme podľa mňa oveľa väčšiu šancu celú túto krízu pandemickú zvládnuť. Čiže, čiže celé, celé je to v podstate o tom a vidím, že ako ľudia chápu, že vlastne o čo nám ide a, a veľmi veľa ľudí chápe. Máme už aj všelijaké také negatívnejšie reakcie, ale musím povedať, že som veľmi prekvapený, že zatiaľ im není toľko, mm, ako keby všetky tie OAX komunity uh, zrazu zostali tak trošku v šoku. Ale nemám, nemám ilúzie, že to začne a že proste sa budú diať aj takéto veci, ale um, to je akože súčasť podľa mňa života a s tým sa treba vedieť vysporiadať a treba vedieť na to nejakým normálnym spôsobom reagovať. Pevne verím aj ja, že teda hlavne tí lekári a všetci potrební ľudia a personál si zachovajú to zdravie. A veľmi pekne ďakujem aj tebe, že ste so spolupracovníkmi vyrobili takúto peknú iniciatívu a platformu, kde môžu aj teda naši diváci, naši poslucháči prispieť. Určite si pozrite asi teda informácie na webovej stránke, kto pomôže Slovensku. A pevne verím, že to spoločne dáme. Dobre si to povedal. Áno, ďakujem ti, ďakujem. ďakujem, ti, veľmi pekne za rozhovor a prajem ešte teda príjemný deň a veľa zdravia z toho bronchitidou, takže treba zostať do. doma a čaj. Vieš, ja som uh, hypochonder, hypochondér, ja budem mať na hrobe napísané, že ja som vám to hovoril, takže, uh, <laughs> <laughs> takže, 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 tak, ale ďakujem veľmi pekne, budem sa, budem sa, snažiť, nikam neplánujem ísť von, takže najbližšie týždne, takže, takže snad sa to zlepší. Dobre, ďakujem ja vám ste. pekne. Šimon, pekný deň ešte raz, ďakujem pekne, Je, do počutia, do čau, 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 ďakujem za rozhovor.